Ahoj, ja som Mafi. Ahojte, ja som Mikaela a ideme si spolu zahrať hru Kto viac. Tu je nezhoda. Tak to je veľmi ťažké, lebo keď berieme do úvahy minulosť, tak určite by som to bola ja. Ja som napísala, že už asi ja, čiže... Ale teraz je to už sa asi zmenili, skôr hej? Mafi. Je to tak. Áno, ale ja som to kedysi mala celkom zaujímavé. OK, obe, to je zaujímavá odpoveď. Tak keď som brala do úvahy akože terajšok namiesto minulosti, tak asi si myslím, že ty si taká ráznejšia aktuálne po svojich požiadavkách. Vieme sa zhodnúť. Ako tiež to tak viac sedelo možno na mňa, lebo Mafi je veľmi zodpovedný človek, ale zase, čo sa týka takéhoto niečoho, tak ja som schopná aj 3-krát skontrolovať tašku alebo 10-krát, že či mám všetko. Fúha. No, to je ťažké, lebo akože ja som nákupná maniačka. Ja mám jasno. Ja? Ja som nákupná maniačka, vždycky kupujem, keď mám. V tom asi máme jasno. No je, tak V tom máme tiež jasno. ale akože podľa mňa ani jedna z nás. Ja som predala všetky svoje skiny a to som mala naozaj rare skiny. Ešte s nálepkami z Katovic 2014. Ale Na také veci nebudeme spomínať. išlo to na bazuš. Ó, tak to je sweet. Ako keď som si predstavila také tie svoje rašovacie obdobia, ktoré boli, že Ja som si nič ma nezastavilo. spomenula na ten Faceit a že ja to tak cítim, idem tam. To je ono Ale presne. odpoveď druhej, poďme. Ešte som ťa zase porotila AVPčko, že som tam vybehla. Zabili sme ho. Vy sa naozaj poznáte dokonale.